Ahoj, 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 Godmilk a vítam vás u môjho videa na World of Tanks. Je to taká ukážka jednoducho a ako vidíte seká mi to ako hovado. Som zvedavý, čo z toho budete mať 4 dneska. To budete mať viac, menej vysekaný film. Nič, ja to potom ako skúsim opraviť, ak sa bude dať a budúce video by mal lepšie. Ale keď zastavím, aj tak to seká. Horšie je, keď sa hýbem. No nič, a je tu ešte so mnou Mario, alebo Semir. Môžete si vybrať, ako ho budete prezývať. No, že si sa ozval. Strieľaj po nich, nemením tu driftovať pre nič za nič. Mám po motore. Toffy! Už som skoro mŕtvy. Kľúčkujeme! Sakra. No nič, je po mne. Tak to bola rýchla bitka. Čo povedať? No. Tak no. Hrať, ak sa vám to bude páčiť, alebo ak sa vám toto video páčilo, dajte lajky a tam nebude dosť lajkov, jednoducho už nebudem točiť sériu túto vod. Takže to bolo asi odo mňa všetko. Dneska by ináč malo výjsť asi aj The Sims 3. A to je všetko. Tak sa majte, užívajte si, u nás svieti slnko. No a takže jednoducho, ja neviem. Jednoducho, ak sa vám video páčilo, tak dajte like. Odber. A tak, ako ti mám pomôcť, keď už som v garáži, už ma zničili? Ak vieš, že sa práve nachádzam, no tak ďakujem. No nič, takže čaute a uvidíme sa v ďalšom videu.